Takže já vás tu vítám u nového videjka, dneska to je z Minecraftu, zo Skywarsu, z MC Titan, jsem tu společně s Šepom. Čau. On je ten Stinger Davis. No, my hrajeme na MC Titan, kde by nemaly být lagy, ale trošku jsou. A někdy je dost. No, a my jdeme. Takže, Tak. 3, Skywars! 3, 2, 1, teraz. OK, som tu, keď si nebudeme vyberať a dúfam, že sme tu so Šepom. Jo, Stingerovi sa joint. Jo, takže tam vidíme, sme spolu, mám taký dojem. Hej, a asi pôjdeme naskôr k sebe a potom obsadíme ostatné, hej? Oni sú tu ešte lepšie arény, ale tu sme nehrali, nie? Nie, táto ešte nie. Teraz máme 6 zo 6, takže už by nám to malo začínať, ak sa nikto neodpojí, nejaký šulín. Máme super taktiku však. Takže počkaj, takže ide dole. Ale to ak niekde budú čestky s veľa vecmi. Je tu ich náhodou skromne. Peťo, tam nie... Mám dobré veci, takže to všetko bereme. A ešte by tu mal, koľko to je čestiek, nevieš? 3 ja tu mám. Dobre, tak a to sú tiež? Počkaj, ja mám aj diakrompač. Nie je to také zlé. Počkaj, ale dole som... Aha, dole ešte. Ja všetko zoberiem. Ja tu idem odbachnúť znovu. Šulínske veci nechcem. Tak môžete vidieť inteligenciu. Počkaj, čo má najviac damage? Ja budem používať ten diakrompač ako zbraň. Ty máš diakrompač? Aha, ako zbraň. Ale počkaj, to sú diamanty, no, takže už nakopeme si nejaké diamantíky. Aj železo tu je, ak sa dívam. Tak nakopeme asi tie diamantíky, čo? Ja potrebujem naskôr železo. Vidíme, že ich tu je vážne dosť, až nehorazne moc. Raz. Dva. Tu potom je železo. Železo nám bude k niečomu, neviem k čomu, ale niečomu nám bude. Nebude to žiadne fetovanie ani niečo také podobné tomu. A ako máme ty... Aha, ja ich neberem vlastne. Čo, ja idem asi... Dobre, pohodná hmota, rebríky. Ináč, Šepov kanál, ty máš nejaký kanál vôbec, Šepo? Ja si plánujem založiť, ale... Teraz proste nemôžem. Lebo rodičia mu to chcú dovoliť, takže... Tak, ale nie. rodíte problémy, neriešte. OK. Úplne server bez lagov. Úplne. Tak ale tak môžeš byť rád. Nehráme na gamerovom serveri, pretože tam nás to, no, baví nás to, ale tam myslím, že väčšie lagy. No, tak ale to tie sú také veľké, extrémne, že by sme akože padali nejak. Mám tu samé diamanty, ale žiadne uhlie. Ja tu mám veľa diamantov. A ja tu mám veľa diamantov, ale nemám tu uhlie. Tým asi chcem urobiť železný krompač. Ty máš železný krompač? Nie, nemám železný krompač. Ja hneď diamantu. Ja mám akože železný u seba, ak by si chcel. Čo? To si mi mohol povedať fakt skôr. No tak poď ku mne, nie. Hej, ináč ja si budem dávať pozor, či sme už poslední dvaja. Ja už mám dosť diamantov. Dobre, ale moje mi nešľohneš. Tak počkejte, ja už idem hore. Ja som si tu nejak odkopal, Som 11. level. A ty ideš ku mne, dobre, už som sa bál, že to je nejaký cigáď. Fakt? Ja po tej ženskej postrieľam. Bacha ináč, aby nešla do teba tá ženská. Fakt? Poď. Daj mi ten krompač, prosím, rýchlo. Železný? Áno, rýchlo, dávaj. Dobre, čau. Tak čau. Takže ja tu vyjačím nejaké hlúposti. Ak by si chcel, tak ja ti tu nejaké hlúposti nechám. Strašne. Nechcem. Odpod, sme tu nejaké chujoviny. Uhlie, to budeme potrebovať. Tebe sa to úplne hodí, tie chujoviny. Dobre, takže... Ja už mám nejaké veci. Počkaj, ešte toto nepotrebujem. Na čo mi je ten flash? Dobre, tu maximálne miesto v inventári, toto mi taktiež na nič. TNT to si na nič, taktiež. Peťo, TNTčko mi dávaj.
Nie som už Ja to použijem na veľké účely. A že tu urobím rovno brnko už, dia. Ideme na to. Ja to veľmi poslúži. Takže ja si tu už urobím meč. Môžem si aj urobiť sekeru a sekeru si urobíme a aj keď lopatu si taktiež urobíme. Máme dosť diamantov. Ináč ak chceš, tak ešte možno 10 diamantov. Koľko? 10. Daj. Mám keď k tebe už som u teba. Iba si dám, čakajte, luk si dám, takto. A to chcem instant heal. Kde si? Dal si stopky? Nie, ale na Camtasia to vidno. Koľko natáčam. Čakaj, to pozriem, natáčame 5 minút, 6 už. Super. Takže tu máme ešte ďalších 20 minút. No kde si ináč? Tá žena, tak poď. To z nej gule niečo uberajú, sa mi zdá. Nie, neuberajú, len to akože ti zasiahne. Nie, Ináč kde si? Ja už nepotrebujem diamanty, mám 30 dačo. Kde si? To žensko do mňa ide. Hej. Dobre, tá ženská mi dáva na prdel. A teraz už uteká tá žena. Peťo, nemáš nejaké drevo? Ne. Kde sem? Nemáš nejaké drevo? Nie. Ale ono... Tak odkiaľ máš tyčky? Ako tyčky, mám nejaké tyčky. A ja mám nejaké, ja som si to nevšimal do rýchy. 11 mám. Šindoš som. Fuck, on do mňa kali, Peťo! Sorry. Lak. Tak akože, všetko sa uhýbaj. Vieš, ja som si craftil. A nie, ona... Jep. A ešte raz. Kurňa, už som sa netrafil, ale už mám malo HPčok, vyzerá to tak. Šefa, poď, musíme niečo urobiť, musíme skrátka poslať cestu. Počkaj, ja si odložím také nepotrebné veci. Sme na mojom ostrove a Šefa, to bude stavať cestu k nej, lebo sme k nej čo najbližšie, tak počkaj. Som zaplnil celú chat. Ja už nemám šípy žiadne, no, takže počkáme si, až nám ona dá šípy. Ďakujem. Počkaj, to potrebujem však. Kurňa, netrafili sme. No už tiež vyzerá, že nemá šípy. Tak, dobre, má šípy. Ja mám tiež ešte. Krma šípmi. Teraz čumí, no. Poď Šepo, vstáva cestu, ona už nemá šípy. Alebo má. Tak počkáme, až ona všetky vystrieľa. Taktika. Bacha, strieľa! Zobrala mi pol srdiečka. Ja čakám, až vystrieľa všetky šípy. Oj. Dobre ty. Ja som ti pravil, že som dobrý snajper. On sa teraz healuje, takže vstavaj. Povedz kedy, hej. Keď... Netrafil som sa. Jo, dobre, už je u nej, takže on už to dá. Ježiš. Ty si dobrý. Nezomrela. Omega, poďme ju dorobiť. Ručne. Máš meč? Nemám nič. Ona už je preč? Ja viem. Ne! Co som čo urobil? Moja prvá výhra, takže je to 1-0. No, tak poď, ideme. 3, 3, 2, 4. Dobre, no. Pripojil som sa. Hej. Počkaj, to ďaká. Arena to. Už sme dvoch. Tu sme na tejto sme boli, sa mi zdá, nie. Neboli sme na tejto. Ja ťa vidím. Jeden nás delí. Dvaja. Jeden. Aha, dvaja, dobre. Takže, teraz si spolu nebudeme môcť. Takže... Čo? Že ako moc so sebou nebudeme, akože pri sebe nebudeme môcť. Ale je 1-0, to je hlavné. Hlavné. Body sú pre teba hlavné vždycky.
Koľko ma bolo vlastne? Už hráme 10 minút Dobre, neviem. a my natáčame Asi 10 minút. dáme ešte 2 maximálne, nie? Ty nehovor, čo všetko budeme dávať. Mám dobré veci, ináč. Ja mám na piču. Nedávaj. Ja to nebudem vypipkávať, toto. Nedávaj do piči. Vážne prosím. Co? Vážne prosím ťa nenadávaj. Bol by z toho milý. Pre teba urobím všetko. Ale jasné. Takže... A zase nič nedávajú také. Myslím, že dávajú viac. Jo, mám ináč Invisible Potion, takže... A mňa to nezaujíma. Počkej, dobre. Ale ja komentujem hru aspoň. Dobre. Takže... Počkaj, čo som chcel? Tu je to, čo sa ťaží. Ale nemám ani železný krompáč. Ja chcem drevo, práve idem kraftiť. Ale ty nenatáčaš, ty nemusíš komentovať. Dobre. Ale práve, že to by bolo naopak, lebo oni vidia, čo robíš ty. Ale... No, podľa toho tí slepí nevidia. Takže Peťo, prepáč, ty nevieš, čo robíš. Ja tam tedy ide do stredu. On už je v strede. Ja sa môžem na ňo vydrbiť. Nie som povedal. Počkať, si urobím tu luk, lebo máme na to. A ja mám na to. Mám na to. Počkať, a ja potrebujem tu tak... Jop, tak si to urobíme. Vypálime si to. Krása. A vlastne ja mám Boga, na čo si robím druhý. Ja som fakt vyspatý. Ináč, ak by ste chceli, tak môžete v pohode napísať do komentárov, že či chcete videa so šepom. Takže každá áno. No, každý nenapíše nič, pretože nikto mi nekomentuje nejaké moc videa. Iba ako tak kangoska. A ako to pozeráš kangoska, tak sorry. Bič, zabil som jedného, takže som pokročil. Jo, takže my si urobíme už železný meč. A má to 6 etek, čo není vôbec zlé. No bad. On tu má chestplate. On je úplný... Nie, on si tu behá s ničom. Zabijem ho. A chestplate. Oni tu majú všetci diaveci. Ja som myslel, že tu žiadne diamanty nie sú. Dobre, takže ja sa s vami lúčim, lebo je práve niekto zahlodil do zeme. Tak to čo môžeš aspoň hovoriť niečo, ako si sa dneska mal. Jasné, úplne... A som sa úplne super. Práve som nechcel... Aký je dneska, povedz, aký je dneska deň. No, A či je útorok alebo streda. Lebo, No, lebo ja zase uploadnem až stredu. Alebo štvrtok. ja nejdem celý týždeň už do školy. Od zajtra ešte ideš do školy, nie? Nie. 1 hodinu. Čo ješ k zubárke? Nie. Ešte to nie. To nie a idem na... Pediatrické vyšetrenie, na psychické vyšetrenie. No. Dajú mi 2+. Ináč už nejakí zomreli. A aj Stinger Davis medzi nimi patrí. Koľka ty som zomrel? Tretí? Tam máš minus 4 alebo minus 3, Minus nie? 5. A je... Koľko ich je? Ešte dvaja zostávajú. Ale koľko ich bolo všetkých dokopy? 8. Aha, takže som zomrel tretí. Ak dobre počítam, takže... To nikdy nepripisujte. Aha, toto je najlepší trip. Si ma teda on nevšimne, on stáva k inému cestu, takže toto bude dosť akože... Oprdel. No a vieš, čo sa mi stalo? Ja stávam k jednému cestu, zabijem jedného... Čau, bijach. Ty vole, on to prežil! Šťastka! Toto budeš na videu, aké šťastie tento šťastkár mal. Hej, ale to už vidím, ako to uvidím. Nesmiem padnúť. Dobre, vzal som ho. Inak mám troška zachytnutý hlas, takže...
Dobre. Peťo, Oh. dal ten tvoj super prízvuk. Počkajte. Zbereme si šípy. To sú Ale nejaké daj si helium. helium, ale neviem, či to je počuť na videu. Diamantový krompáč, to vôbec nie je zlé. Not bad, not bad. Ja som ešte A zvedavý. ja som, dobre, už som zomrel, a ja. Dobre. Ešte dáme asi tak jednu, dve hry. No, tak 3, 2, 1. Ups. Gultama, Glutamat win the game. Super, hrady a sme vedľa seba. sme za seba hrady, toto poznám. Peťo, toto je pasta. Tunak viem, koľko je tých čest, je tu jedna bonusová čestka, myslím, že zahrabaná. Počkaj, čo sú to páky? Čo to- Neviem, ale ja sa s tým nejdem srať. Dobré veci mám, not bad. Diamantovú helmu a diamantový chestplate hneď. Čunda. A diamantový krompák ešte. Jak si urobil? Cheater. Jaj. To ty vieš. Počkajte, toto si tiež bereme, to nie sú zlé veci. A ja mám ešte jeden diamantový krompák, ak by si chcel. Ja tu mám dobré elixíry. Nevyužiješ asi? Nevyužijem. Že využiješ. Jasné, že využijem, máme tu pekný. Ja tu mám kovadlinami zabezpečenú cestu. To absolútne nechápem, na čo tu mám kovadliny. Ja ani cestu nemusím stavať. Ja si ju tu tak prebúram, tie kovadliny. Ale mám dosť, že akože aj plný inventár, takže ja si vyhodím takto. Dáme si tu toto. A meč si dáme tento. A keď teraz najsilnejšie krompáč, ale tak... No ja si myslím, že moc diamantov ani nemusíme kopať, pretože ja mám v podstate niektoré diamanty už u seba. Akože týmto diamantom sa kope dosť, že rýchlo. Aj šepovi môžem dať, ak chce. Chceš? Neviem. Čiže potrebujeme 4, 1, 2, 3. Ešte jeden potrebujeme. A budeme mať aj na páňočky. OK, a ešte dve v podstate potrebujem na meč. OK, máme už aj na meč, takže ja už idem hore. Čo sa mi stalo? Čo sa ti stalo? Ja neviem tiež. Čo sa ti stalo? Vyhodili sme nejak diamanty, buklo to nejak, takže... ešte to Peťo, kto je v strede? Neviem, ja nie som. Lebo ja hej. Ty si v strede? Jasné, že hej. Veď nikto ešte nie je v strede, ty inteligent. Peťo, pozri sa troška vyššie. Peťo. Aha, veď vidím. A on to laglo teraz. A vidím, aj ja. Ty si celý full, nie? Full dia, no. Ešte si idem urobiť... Laky aj nejaký, sa mi zdá. Hej, a to sme. Takže počkajte u svojich televíznych obrazovok. Peťo! To som aj nebol. Ja už kraftím doma. Jo, tu ešte máme jedno drevo, takže to si kasame. OK. Máme už drevo, takže si ho rozrobíme na plenky. Až by som ho mal v inventári. No mám ho v inventári už. Takže urobíme si to takto styky z neho. A urobíme si... Čože? Mám jeden diamant, tak počkajte. Počkajte, ja si musím si ešte nájsť rýchlo jeden diamantík. OK, takže už ho máme. No, vidíte aj Skype, prepačte. Takto. OK, už mám aj diameč, takže sme už full dia. A my pôjdeme si za šepom. Peťo, ja som v strede, ale nevadí. Akože ja som myslel, že pôjdem k tebou za tebou na stred. Ja, Čau. nie, zase to kýk. Ty pekne, co tu máš? Jak mi nemá killy? Ty tu nemáš zlé veci? Ja tu mám hrozné veci. Nemáš niečo pre mňa? Mám diamantový krompák, ak chceš. Práve aj ja mám. Počkaj, čo? Takže ďakujem. Ne, zabijajú ma.
Prečo strieľať po ňom, je zaseknutý. Á, nie, on šipí. Ne. Nie sú tu nejaké. Počkejte, ja som si našrať. Počkať. OK. Kde on vlastne, nie? OK. Počkejte, ešte pochraň ma. A minútu. Ale neviem, kde... Počkaj, kde tu je vlastne enchanting, tak počkejte, ja si enchantnem meč. Ne, ja som... Jau, ten blbec u mňa... Počkaj, ja sa pozriem. Nie, oni ma ja som obstrelovaný. Ja sa pozriem, koľko natáčame, počkajte chlapci. 20 minút už natáčame. Ja som zabugol. Čože? Ja si zabugol, oh my god. Ježiš. Najlepšie, no, ten knolkubek nie je taký zlý. No to je až moc ľahký kill, takže... Takže dali sme ľahký kill. Kde si ty ináč? No, ja som buknutý u neho. Ja tak ho zabí. No, ja neviem. Ja to úplne buguje, takže ja neviem. O. Som odbugol. O, fuck. Počkaj, Šepo. A už sme iba my dvaja, Šepo, proti sebe. Ne. OK, takže... ako sa ten žiar tam dostal bez tohto... bez cesty? Eder perly, čo sa použil. To by si chcel vedieť. To by som vaše chcel. Dobre, kašleme na strieľanie. Musíme to nejak inak urobiť. No, ne? Absolutne nechápem, ani absolutne neviem ako. Asi už toto asi bude naša posledná hra. Lebo už natáčame dosť. Takže... Jasne, instant heal si dávaj. Určite si to dal. Dobre, takže... musíme ho ešte nejak dať. A už to potom končíme toto video. Samozrejme. Ináč ak tak premýšľal mi to teraz 1-1, čo? Ahoj. OK, takže sme vyhrali. Bolo to 1-1, pretože ešte popredtým zomrel, takže sme vyhrali. A ja už to ukončím, takže ak sa vám toto video z MC Titan Skywars páčilo, nezabudnite túto videu som srdečne like, koment, odber, ja sa vám teší u ďalšieho videa, zatiaľ čau. Feru.